Legendou je výtvor z krajiny, kde vládne Macko Púl. Áno, toto je nasratá golfkára, ktorá spraví radosť celej rodine. Také čínske Audi A8 Long do terénu. Nihao Weekend P2, lebo stroje tohto typu sú obvykle pre dve osoby. Bugina na bláznenie, ale čo ak si tato, ktorý má rád motorky a inú háveť, ktorá premienia benzín na hluk. Ale čas strávený s rodinkou ti je prednejší. Toto je odpoveď. Narveš tu všetkých, ak vás nie je viac ako 4 kusy, a dávaj head! Nikdy ma to nelákalo skúšať takúto blbosť. Ani auto, ani motorka, lenže 4 sedadlá, učí to krásne. A dá sa s tým lietať mimo asfalt a to pomerne slušne. Nedalo sa odolať, zložíš nejakých 17 papierov, čo je v celku menej než za iné značkovejšie značky takýchto výrobkov a CF Moto Z-Force 950 Sport 4 môžeš používať ako generátor celorodinnej zábavy. Záruka 5 rokov je príjemný benefit. Toto video bude samozrejme emočný výlev, pretože o takýchto buginách viem asi toľko, že existujú. Keď očakávaš porovnanie s konkurenciou, zabudni. Len viem, že toto vyzerá v danej cenovke oproti zvyšku veľmi slušne vybavené. Ak si nikdy nič také nevlastnil, tak uvidíš, prečo by si to možno mal zmeniť. Alebo nie. Odovzdajú ti to s tým, že nedriftuj, lebo sa s tým vykýš. Jasné, dlhý rázvor, zadný náhon a nedriftuj. Ako hej, pánko predo mnou to otočil na bok, lebo skúšal driftovať, ale ja predsa viem, čo robím, idem v tom prvýkrát. Ale nie, poďme sa o tom pobaviť vážnejšie. Výkonu to mám málo. Sice večko ľudí, krásny zvuk, a niekomu by sa 85 kobila približne 87 N na necelých 800 kg aj zdalo dosť. Ale nie je to dosť. More power, baby! To si povieš za každým, keď drbneš plynový pedál na podlahu, prerazíš ním podlahu a zarveš ho až kdesi do Austrálie, dolu preč a furt sa ti bude zdať, že to ide pomaly. Lebo ono to zasa až tak pomaly nejde, len som z motoriek zvyknutý na iný randál. A má to ku podivu dobrý podvozok, aj by som povedal, že famózny, lenže neviem porovnať s ničím iným. Ale už len kukuč na podvozkový hardware značí, že kamo, toto nebude Bčko. Alebo tie rezervoáre na plyn sú len fake a struny sú z rozpletenej vifonky a celé to bude jak hojdačka, čo zberá dorazy, jak Super Mario mince, keď sa ponáhľa za princeznou. Nie. Skromne si dovolím povedať, že podvozkovo je toto bomba. Ten podvozok sa aj dá nastavovať, ale zatiaľ neviem, prečo by som to robil. Každopádne sadneš, rozbehneš sa akýmkoľvek smerom a po chvíľke si zvykneš, že pred akoukoľvek nerovnosťou nemusíš nieže brzdiť, ale ani len pustiť plyn. Normálne na hulváta plný kotel motor bude ryčať jak šialený, lebo to má variátor alias CVT prevodovku, alias nekonečný počet prevodových stupňov, alias wannabe Subaru, čiže na plný plyn ide motor na plné točky. Ty sedíš, všetko búcha, vietor duje, deti vreštia od radosti a zrazu nerovnosť jak dva svine. Brzdiť nestíhaš, lebo reálne to brzdí dosť na Pikachu. Asi to nemá ani posilovač brzd, ale to nevadí. Zvykneš si. Všetko sa krásne koriguje iba plynovým pedálom. Takže ti ostáva iba zatnúť zuby a pripraviť sa na náraz a Z-Force nič. Preletí ladne ďalej ako tanky námestím nebeského pokoja. Lietať to vie kade tade, šutre nie sú problém, zo spodu je to celé zakrytované. Keď príde narad technickejšia vložka alebo seriózne prekážky, zapojíš do náhonu aj predné kolesa. Pozor, ale nemá to medzinápravový diferenciál, takže ak má podklad dobrý grip, je potrebné mať zapnutý iba zadný náhon, ináč dolámeš kardany. Keby som bol úplne v čudu, pomôcť by mala uzavierka predného diferáku. A keď by som bol ľudovo povedané totálne v ri... tak je tu aj navíjačik. O sile 4500 libier so syntetickým lanom a ovládačom na dlhom kábli priamo tuto v kabíne, ktorý si vyťahneš a bum bum, ovládaš to in-out. Takže v celku krásna hračka, taký mini Jeep Wrangler, čiže volovina, ktorá sa ti skrátka páči a robí ti radosť. Za cenu Wranglera ale môžeš mať toto,
plus ešte nejaké iné veľmi slušné auto, ktoré bude naozaj dobré na ceste. A Z-Force si necháš na bláznenie, lebo keď ho roztrepeš na cimpr-campr, tak na veci potrebné k životu ti skrátka ostane auto. Keď máš len Wranglera a roztrepeš ho, tak ideš busom. To len tak na zamyslenie, lebo toto je krásny stroj, aspoň mne sa páči v tej pieskovej mňamka. Odhalená technika, agresívne tvary, rúrky kade tade, keď to skurvene, ty sa to umýva, lebo blato je všade, aj vonku, aj v každej dizajnovej línii, aj vnútra na streche, ale je to pekné. A žijeme v dobe a na kontinente, kedy riešime radosť a nie boj o prežitie. Len nech voloďa cúvne. Len pri pohľade z boku dynamicko-estetické rozjímanie trpí. Potrebovalo by to vyššie zdvihy a väčšie kolesa, aby to malo krajšie proporcie. Nevadí, nebudeme sa na to pozerať z boku a budeme si žiť náš dynamický, agresívny dizajnový sen. LED svetla s denným svietením som v noci neskúšal, ale určite by semka na strechu mali pribudnúť ešte nejaké prídavné svetlomety a čo ja viem, čo všetko by sa tu ešte dalo domontovať. Pretože toto je hračka, ktorá si to pýta. A ty aj keď s tým nikde dlho nepôjdeš, vyklopíš ďalšie eurá z peňaženky, namontuješ doplnok a tešíš sa, až s tým, kam si zase vypálíš a otestuješ nové tuningy. Má to aj kufor vzadu nad motorom krásnych vyhrievaných 150 litrov. Lenže vnútri sú také simply clever očka pre dodatočné uchytenie čohosi, no mohli to spraviť aj zvonku, ak by si, čo ja viem, chceli skradnúť drevo z lesa, alebo tam dať ešte nejakú extra nepremokavú rovku. Len taký nápad pre inžinierov. Úložného priestoru na výlety s rodinkou je tu ale dosť, ono vpredu sú takéto dva boxy, kde si uložíš kadečo možné. Každý pasažier má svoj pľac na termosku s vodou. Hej, luxus, že? A vieš, čo je totálny luxus? Normálne meďak S-Class feeling ide z tohto ambient modrého LED pásika v kabíne. Luxusom je aj rádio, ktoré neviem na čo tu je, pretože za jazdy nepočuješ ani vlastné myšlienky, nie to ešte tóny štátneho komorného orchestra. Ináč dá sa to prepojiť aj s telefónom a akože asi aj volať handsfree, ale si to neviem predstaviť. No a bonusom sú USB-A ďúry, konkrétne 4, fakt neviem na čo. Vráťme sa ale k tomu, čo má zmysel. Z-Force vie mať aj užitkové schopnosti, pokiaľ bývaš na ranči alebo v lese. Vie to mať ťažné a vie ťa to dopraviť na ťažko prístupné miesta. Pokiaľ sa s tým ale budeš presúvať po ceste, oh yeah. Ku podivu, až na ten hluk žiaden problém. Normálne s tým pôjdeš aj 110 a nebude sa ti to zdať nebezpečné. Učí trieska, bucha, fuká to od nejakých 20 kilákov za hodinu, ale na ceste máš od pneumatik pri vyššej rýchlosti ďalší bonusový zvukový efekt. Normálne druhá svetová, jak keď sa štuky spustia dolu z oblohy, to je presne ten zvuk. To už fakt čaká, že si ťa zaraz Valkyrie pozvú do Valhaly. Skrátka, toto je bomba, ak pracuješ s ľuďmi a najväčší relax pre teba je činnosť, kde nepočuješ ani vlastné myšlienky. Vibruje to, ale nie tak nepríjemne, skôr asi tak správne príjemne, lebo čuduj sa svete, v tomto sa páči sedieť aj mojej žene. Dokonca sa jej páči aj riadiť to. A tak neviem, z čoho boli tie sedačky v bubine viac mokré. Či z toho, ako som do nej non-stop nakydával blato pri lietaní cez mláky, alebo z dejov fyziologického charakteru. Anyway, najtotálnejší top je úsmev a jasot celej rodinky za každým, keď naštartujem túto hračku. Dokonca nemusí ani bežať, aby z tohto CFMOTA mali moje decka neskutočnú radosť. Toto sú momenty, ktorým skrátka nedokážeš dať žiadnu cenovku. A som neskutočne vďačný za život, ktorý mi dovoľuje takto prežívať jednotlivé momenty. Áno, nie je to bezpečná hračka, rozhodne nechceš, aby ti v tomto kto si nedal prednosť. No zabiť ťa môže aj vdýchnutý kus slaniny a keď to rozdýchaš, ideš a kúpiš si Wranglera. Sám si určí mieru rizika, ktorú si ochotný akceptovať. Dávaj pozor, rešpektuj, nepindaj, užívaj. No a určite si takúto srandu aspoň vyskúšaj. Mňa veľmi milo prekvapila. Čau. Akože... Top.